Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás pri sledovaní dnešnej netradičnej relácie a hneď vám poviem aj prečo je netradičná. Pretože sa nachádzame v usadlosti pána inžiniera Petra Čecha, majiteľa elektroskanzenu, ale aj oni tu majú aj výrobu elektrického prúdu. Malá vodná elektráreň a pri tej malej vodnej elektrárni, ktorú urobil ešte jeho dedo a tu pôsobil otec a teraz pôsobí pán inžinier Čech ako tretia generácia. Áno. A má tu ešte syna a vnuka, čiže štvrtá a piatá generácia. Mal som tu možnosť a česť točiť o tomto nádhernom mlyne dokument, ktorý niekedy, keď sa v postprodukcii spracuje, uvidíte. A som veľmi rád, že sme sa s pánom Petrom Čechom, dá sa povedať, spriatelili a taká iskra, ktorá preskočila, keď sme večer sedeli, že sme začali točiť alebo po slovensky nakrúcať tento dokument, tak večer bola taká oslava. Niekto mal nejaké 50. narodeniny, kde sme boli pozvaní a sme sedeli a pán inžinier Peter Čech tak nenápadne a jemne na mňa, že aký ja mám názor. No a ja som mu povedal, aký mám názor. A teraz vám poviem, o čo sa jedná. Poslouchejte Rádio Vítkovič.